Občiansky zápisník. Dnes vám v našej pravidelnej rubrike predstavíme miestnu akčnú skupinu Vršatec. Ide o občianske združenie s mimoriadnym štatútom, ktoré vzniklo na základe nariadenia Európskej komisie. Je v ňom zastúpený verejný, súkromný i občiansky sektor a jeho cieľom je rozvoj územia, na ktorom pôsobí. Vršatec svoju činnosť vyvíja vo vyše 20 obciach Ilavského a Trenčianskeho okresu. O jeho činnosti hovorí Michal Herceg s Ľuboslavou Sokolovou a Petrou Šupákovou. Prvá prehovorí Petra, ktorá je manažérkou združenia. Je tam daný princíp z dola nahor a vzniká tu nárok na získanie dotácie v rámci poľnohospodárskeho fondu zo zdrojov Európskej únie v rámci tohto programu. Na Slovensku momentálne je schválených miestnych akčných skupín 29 na rozvoj daného územia. Každá maska je vymedzená svojim konkrétnym územím, svojimi členskými obcami. Viem, že v tomto prípade slovo akčná znamená niečo iné, ale keď to zoberieme aj podľa toho, ako to používajú ľudia v bežnom hovorovom jazyku, že človek je akčný vtedy, keď je činorodý, a zdá sa, že vo vašej akčnej skupine sa toho deje pomerne veľa. Čo by ste spomenuli z toho najnovšieho diania? Medzi také tie najposlednejšie, na ktoré sme pravom hrdí, sú určite súkromné granty pre členov súkromného sektora a potom tzv. Aktivizačné granty pre občanov. Ten jeden spočíva v tom, že môže subjekt získať až 3 000 eur v rámci akéhokoľvek projektu. Je tam úplne neobmedzená možnosť na žiadanie prostriedkov, ale za to musí nám zabezpečiť nejaký verejný záujem. Mali sme projekt hudobnej skupiny Mladí, ktorá si zažiadala projekt na nahranie hudobného CD, kde teda verejný záujem sme nevideli, ale aby získali grant, dohodli sa so starostom, že rodičia, ako aj títo mladí ľudia, pôjdu natierať bránky a ploty v rámci celej obce, keďže tady preteká potok, ponatierali mosty, zábradlie a všetko, a už takýto projekt bol potom podporný. To znamená, tí ľudia sa reálnou prácou aj podielali na území a ten druhý grant, tie mini rekonštrukcie, ten spočíva v tom, že v priebehu roka môže ktokoľvek z občanov zaslať fotografiu s popisom, ako by dokázal, pokiaľ mu má zabezpečiť zdroje na materiál, ako by dokázal zrekonštruovať nejakú plochu, či už je to detské ihrisko, futbalové ihrisko. Dokonca mali sme už aj projekt na rekonštrukciu malej kaplnky, na natieranie fasády a natieranie strechy. Naša podmienka bola, že musia to zrealizovať títo konkrétni dobrovoľníci, ktorí sa dajú dokopy. Vybrali sme do dnešného dňa už 12 projektov. Definitívne zrealizovaných ich je asi 6. A to sú úžasné malé práce, kedy sa podieľajú občania priamo na dianí v tom území, pretože nemôžeme stále čakať, že všetko nám padne z neba. My najskôr musíme sa naučiť robiť tie veci sami, lebo jednoducho bez toho, že sa my nezaktivizujeme, sa nespraví nič. Viete, oni sú takí hrdí na to, keď idú okolo toho detského ihriska v Hrabovke, že veď toto ihrisko sme si vlastne urobili my, ono vyzerá tak pekne len vďaka tomu, že my sme sa dokázali na 2 víkendy uvoľniť. Ako nové je to ihrisko. Takže ono aj toto pre tých ľudí má určite vysokú hodnotu. Ľuboslava Sokolová nás zatiaľ len počúvala, ale teraz už prehovorí, lebo by som sa rád opýtal na tie dobrovoľnícke práce na hrade Vršatec. Oni aj teraz nedávno pokračovali. Ako to tam teraz vyzerá? Sme vo fáze, kedy sa uskutočnili už 3 brigády. Podarilo sa nám pokosiť časť územia. To hradné nádvorie vyzerá oveľa krajšie. Taktiež sa nám podarilo odstrániť nepotrebné kry, ktoré tam sú. Takisto sme zrezali staré a suché stromy. Odkryli sme ďalšiu časť hradných múrov. To znamená, že postupnými krôčikmi sprístupňujeme tento hrad návštevníkom a širokej verejnosti. Tretíkrát sa nám do týchto prác a do brigády zapojilo pomerne dosť ľudí, okolo 30, čo hodnotíme veľmi pozitívne. Týmto by sme chceli aj vyzvať ľudí, aby sa zapájali do týchto prác, taktiež aby sa zaujímali o to územie, pretože ten hrad je naozaj krásny a to celé územie má veľký potenciál. Letné kino, to je tiež taká aktivita atraktívna a opäť niečo, o čom by ste mohli hovoriť práve vy. Kde sa to odohrávalo? S letným kinom sme začali v roku 2012, kedy sa odohrávalo v 8 členských obciach. Bolo to rovnomerne rozmiestnené. Pre účastníkov boli pripravené propagačné materiály, káva a čaj zadarmo. Taktiež mohli miestni podnikatelia tam dať svoje stánky a ponúkať občerstvenie a pukance. Snažili sme sa vybrať filmy československej klasiky. Aj v tomto roku sme v 7 členských obciach, zase iných, poriadali letné kino. Prišlo v priemere okolo 100 divákov. V Bohuniciach, práve kde teraz sa nachádzame, bolo dokonca až 150 divákov. Bola tam neopakovateľná atmosféra, keďže to bolo vonku, takisto neodradilo nás ani nepriaznivé počasie. Premietali sme dokonca aj počas búrky, takže malo to svoje čaro.
Nie všetky obce z miestnej akčnej skupiny Vršatec sú rovnako aktívne. Petra Šupáková a Ľuboslava Sokolová sú však optimistky a hoci už teraz má ich práca viditeľné výsledky, chcú toho urobiť ešte oveľa viac. Viac si o tom povieme po pesničke. Občiansky zápisník. Dnes hovoríme o občianskom združení Miestna akčná skupina Vršatec, do ktorého patrí vyše 20 obcí Ilavského a Trenčianskeho kraja. Michal Herceg sa o jeho činnosti rozpráva s Ľuboslavou Sokolovou a s Petrou Šupákovou, ktorá mu povedala, že aktivita v jednotlivých obciach nie je zatiaľ ani zďaleka rovnako intenzívna. Máme obce, kde sme sa v živote nestretli so žiadnou aktivitou, okrem teda toho, že sa možno zúčastnili nejakých vecí, ktoré sme ich priamo my vyzvali. Ale to vôbec nevadí, pretože ja som veľká optimistka a viete, určité veci chcú čas. Naše združenie je stále mladé, my sme získali štatút v roku 2010. Odtedy napredujeme, máme tu Zámarovce, ktoré k nám nedávno prišli. Máme na stole ďalšie 3 prihlášky ďalších obcí, ktoré chcú jednoducho sa dostať do masky. My pevne veríme tomu, že za nejaké 2 roky budeme zase ešte niekde úplne inde, ako sme dnes, a že to bude mať ešte ďaleko väčší dopad, ako to má dnes. Kto si zapol náhodou rádio až v priebehu tohto rozhovoru a už viackrát počul tú skrátku MASKA, je to miestna akčná skupina. Koho do tej masky zoberiete? Aké sú pravidlá? Maske môže byť ktokoľvek, či fyzická alebo právnická osoba, ktorá má sídlo, prevádzku alebo prechodný pobyt na území má Vršatec a potom samozrejme obec. Všetci členovia sa schváľujú cez valné zhromaždenie. My sme začínali na počte členov 43. Dnes je tých členov 52, ale o mnoho ťažšie je dostať sa do masky pre obec ako pre jednotlivca alebo pre právnickú osobu. Akých máte členov z tých občianskych združení? Máme predovšetkým členov zameraných na hudobníkov, takisto sú tam nejakí divadelníci. Sú to väčšinou takéto neziskové občianske združenia, máme tam aj futbalistov napríklad, to znamená športoviska a dokonca teraz pre divadelníkov sme zažiadali o projekt v rámci projektu spolupráce o dotáciu vo výške 60 000 eur, ktorú sme robili s Českou republikou, na ktorej strane bola schválená. U nás ešte stále čakáme na vyhodnotenie a v rámci tohto projektu chceme podporiť všetky divadelné súbory na území Mas Vršatec. Či už by to bola technická výbava, kostýmy, kulisy, ale takisto, čo robí vždy najvyššiu položku, je to práve to vycestovanie a propagácia, prezentácia súborov, ktoré si nacvičia tradičnú hru z prostredia slovenského vidieka a pôjdu potom do Českej republiky minimálne do 3 až 4 miest odprezentovať a túto hru hrať. A samozrejme Češi prídu zase k nám. Ešte jeden taký pomerne zaujímavý cieľ, už ste ho tu spomínali, je, aby o svojich veciach ľudia rozhodovali na miestnej úrovni, tá iniciatíva z dola a malo by to zamedziť aj nejakým neželaným javom, ako je napríklad korupcia. Toto je najsilnejšia stránka miestnych akčných skupín. Princíp z dola nahor je najviac preferovaný v súčasnej dobe Európskou komisiou pri regionálnom rozvoji, pretože máme 2 spôsoby podávania projektov. Ten jeden je napríklad v maske, kedy napríklad my, aktéri daného územia, na základe našej stratégie si povieme, áno, toto je naozaj pre územie veľmi dobré a vhodné, tento projekt sa podporí, je proste dobrý, kvalitný. Ako keď napríklad vy súťažíte s ďalšími 2900 obcami na ministerstve v Bratislave, kde vlastne oni potom vyberajú, kde ten konkrétny projekt ide, ale vôbec to nemá nejaký efektívny dopad na to dané územie. Druhá vec je tá, že tu existuje veľmi vysoká miera transparentnosti. U nás neexistuje, aby prešiel projekt, ktorým naši členovia by nemali možnosť nahliadnúť alebo nejakým spôsobom sa k nemu vyjadrovať. Všetky tieto projekty sú veľmi striktne kontrolované. Či už na úrovni Mas Vršatec, ktorá robí prvotnú formálnu administratívnu kontrolu, alebo na podhospodárskej platobnej agentúre, ale už aj ten výberový proces je veľmi prísny. Ono je tam možno niekedy aj trošku taká súťaživosť, ale je to zdravé, lebo to zvyšuje kvalitu projektov. Keď viete, že neprejdete len tak, len za to, že tu tie peniaze máme, ale viete, že ten projekt musí mať aj určitú kvalitu a tak vlastne dostane tie zdroje. O to je tu taká možno trochu vyššia súťaživosť a tí starostovia sa navzájom veľmi prísne kontrolujú. Opäť Ľuboslava Sokolová, vašich projektov je veľa, ale spomeňme také menšie, kde sa naozaj zúčastnili pri realizácii miestni ľudia z tých konkrétnych obcí. Veľmi sa nám páčil projekt Náter kaplnky v obci Kameničany od aktívneho občana pána Bednárika. Bolo to aj také dobré pre tých občanov, pretože natreli to pred slávením hodov v obci. To znamená, že
že ľudia si to všimli. Taktiež to bol projekt obci Hrabovka, kedy sa revitalizovalo detské ihrisko, ponatierali sa preliesky a naozaj tie nové farby dodali ihrisku úplne iný vzhľad. Obec to oživilo. Tu sa podielal na mini rekonštrukcii aktívny občan pán Hrudka. Taktiež to bola mini rekonštrukcia v obci Krivoklát, na ktorej sa podielala pani Matuščinová. Vtedy sa ponatierala autobusová zastávka a most v obci. No a z týchto mini rekonštrukcií ešte by sme mohli spomenúť aktívneho občana. Je to taký mladý člen, pán Brisuda. On podal návrh na rekonštrukciu ihriska futbalového. Je to časť Luborča. Ihrisko sa volá Nad Cigáňom. V rámci tejto mini rekonštrukcie sa podarilo vymeniť bránky na ihrisku, taktiež sa toto priestranstvo pokosilo a už sa na ihrisku skutočnil aj prvý futbalový turnaj, takže sme právom hrdí aj na túto mini rekonštrukciu. Toľko teda činnosť miestnej akčnej skupiny Vršatec, ktorú nám priblížil Michal Herceg. Podobných združení je na Slovensku 29. Ak máte dobrý nápad, možno netreba veľa a pri troche snahy by mohol byť podporený aj vo vašom regióne.